Ja zoberiem tento ruksak Všetko? a ja vidím. Čo? A ja pojem von. Nie. Tu nahrávam ako za diero. Však dobre. Hej? Kúp to, čo treba kúpiť. Čo potrebuješ? Čo chceš? Korene si povedal. Ja? Tam vzadu. Tam vzadu. A olej máš? Čo? Olej? Mám. Ty neš parky? Nie, nechcem. Nemám laničku. Už? Aha, nemám len. Chceš najde? No, korene. Salc dole. Môžeš ešte korene druhé. Na varenie chceš? Korene? No, Na meso a tak? no. Na YouTube budeš. Kari, Môžeš povedať Čierne potom na korene. Slovensku, že pozri si môj YouTube. ty vole, inak v Prahe tu máte korene. Hej. 3 euro. No dobre, A u nás to 100 euro. dobre, nevadí. Tak kúp, donies U tovar. nás 100 euro. Tovar donies. Ty vole, 3 euro. Čo to je? Bielý, to je fefer. No, Aj som- super. Bajs, biely, ne? Nie, dobre, bielý je dobre. Hej. To sú také kryštále. Dobre. Chceš aj také pašteky? No, môžu byť. Jaké? A hoci ako argetu nejakú. Kúpiš? No, Čo robíš? no. Kde pri... Čo ešte? Takéto nechceš? Mám, nie, čo to je? Doza nejaká. No, a to urobíš, to len zohrieš, vieš? No dobre, Čili čo? con carne No je tak dobre. dobre, čili To máš kúkame. veľké, vieš, to máš na Dobre. 3-krát. Dobre. 3-krát sa som náješ, no. Alebo 2. Tak 3 ľudí. Hej, 3 porcie. A čo ešte? Rýžu mám? Máš? Mám. Cestovinu. Čo? Chceš aj na chleba niečo? No? Chceš aj niečo na brod? No nie. Salát? Ale ty nemáš hladničku, to je. To kúpime všetko. Potom. Natáčaš ešte? No ešte Dobre. stále. Už 3,5, už 4 minúty. Ty vole. Toalety máš? Mám dosť. Prášok. Mám dosť. Zubnú pastu máš? Mám. Čo treba ešte? Nič, čo ľudia, keby A chceš prišli pitie? keby prišiel niekto na návštevu, aby som mal, A vieš. takže kávu? No kávu, kde káva? Prešli sme už asi. A vieš čo? Dobre. Ukáž?